Čaute kamoši, hola chicas, hola chicos. No dneska sa akože brutálne veľmi teším, lebo vám chcem ukázať moje najobľúbenejšie miesto, najobľúbenejšie mesto na tomto úžasnom ostrove. A je to moja absolútna srdcovka. Veľmi som sa tešil, že vás sem jedného dňa zoberem. No a dnes je ten deň. Ako prvé vás berem na najchladnejšiu ulicu v tomto meste. Je to ulica, kde sa v minulosti predávalo mäso, práve kvôli tomu, že to je najchladnejšia ulica a že tu permanentne fúka. Takže aj teraz úplne tu cítiť príjemný svieži vánok, takže viem si to predstaviť v minulosti, ako to perfektne mohlo fungovať. Ešte skôr, ako sa dostaneme na nejaké konkrétne pekné miesta, tak vám poviem zopár faktických údajov o tomto meste. Mesto sa volá San Cristóbal de la Laguna a bolo postavené, alebo začalo sa stavať tesne pred rokom 1500, takže nejakých 1497, 98, 99 sa tu už stavalo a 1500 už tu nejaké základy mesta boli. Toto mesto bolo postavené na rovine, kde sa nachádza toto mesto La Laguna. To bola naozaj jediná rovina, kde sa mohlo mesto stavať. A obrovskou výhodou bolo, čo napovedá aj samotný názov, že pri tejto rovine bol aj lagúna s pitnou vodou. Takže veľmi dobrý východiskový bod na začatie stavania takéhoto mesta. A toto mesto je dnes chránené UNESCO a slúžilo ako inšpirácia pre iné koloniálne mestá v Južnej Amerike. A už prichádzame k prvému kostolu. Kostolov je tu naozaj niekoľko. Všetky sú pekné. A všetky stavby v tomto meste, všetky stavby v tomto starom meste boli postavené primárne z lávového kameňa a z dreva. La Laguna má veľmi jedinečnú atmosféru, veľmi špecifickú atmosféru, lebo je to prvé študentské mesto, alebo prvé univerzitné mesto na Kanárskych ostrovoch. A je to teda aj študentské mesto, takže je plné života, mladých ľudí, ale žijú tu samozrejme rodiny. Takže keď človek sa takto prechádza ulicami starého mesta, vie naozaj vidieť veľmi pekne oblečených ľudí a minimum turistov. Ulice starého mesta sú vždy zaplnené ľuďmi v akomkoľvek čase, či už na rannú kávu, alebo na poobedné tapasy, prípadne na večeru či pivko. A má to naozaj, alebo respektíve to je to, čo robí to historické centrum tiež svojím spôsobom výnimočným. Keďže je to mesto chránené UNESCO, tak tie terasy musia vyzerať plus minus rovnako. To znamená, že drevené stoly a takéto typy slnečníkov a nemôže si tu každý robiť, čo chce a dávať si akúkoľvek terasu uzná za vhodnú. La Laguna ma osobne priťahuje aj tým, že je to najchladnejšie mesto na Tenerife. To znamená, priemerné denné aj nočné teploty sú tu najnižšie oproti iným mestám, ale veľmi veľa tu prší a to je asi tiež, čo mi tak trochu chýba. Lebo žiť na juhu znamená žiť v permanentnom lete, v permanentných horúčavách a s permanentným slnkom. A popravde mne trošku to naše slovenské počasie sem tam aj zachýba. A preto je to mesto, kde by som rád žil. Idem vás skúsiť zobrať do prvej budovy. Pozrite sa, aká je pekná. Opäť postavená z lávového kameňa a z dreva. Momentálne to slúži ako malý hotelik alebo penzión, ale je to zároveň aj múzeum. Veľmi krásne obkladačky, trošku umenia. No a pozrite sa, aké atrium. Zeleň. V strede môžete vidieť fontánu. Fontány tu boli úplne bežná vec, respektíve akékoľvek formy nádob alebo zásobární na zber dažďovej vody, lebo voda tu bola naozaj veľmi nutná.
Tam v rohu si ešte môžete pozrieť. Vidno ako keby, jak sa to povie po slovensky, okap na zber dažďovej vody, ktorý je vyrobený z dreva. Krásna atmosféra a verím tomu, že keď sem niekedy prídete, tak napríklad v takejto peknej kaviarničke si dáme spolu nejakú kávu alebo nejaké úžasné tapasy. Nachádzame sa na jednom z námestí Starého mesta, kde sa pravidelne konajú rôzne eventy, koncerty, takže pod tou kostolnou väžou býva postavený stage. Tu sa ľudia zabávajú. Kostolná väža, hádajte, z čoho je postavená, a je to replika, alebo je to teda kópia podobnej väže z Talianska. Väčšina domov v La Lagune je postavená plus minus na podobný štýl, ale nájdú sa tu aj výnimky. Takže napríklad tento posledný domček, ktorý sa nachádza na konci jednej ulice a v podstate aj na pôvodných hraniciach mesta, bol postavený v argentínskom štýle s takýmito dvomi obrovskými asi ihličnami, aj keď ťažko to definovať, ktoré tu boli privezené tými pôvodnými majiteľmi. A je to mesto, alebo teda je to miesto, kde vám chcem ukázať, dúfam, že mi to pôjde, vám chcem ukázať takúto mapku, ktorá zakreslila, ako to mesto v minulosti vyzeralo a kde je ten červený bod, tak tam práve stojíme. A je to presne pri tom dome. Kúsok od neho sa nachádza takýto pekný strom. Volá sa to dračí strom, aj keď to samotné slovo strom je veľmi nesprávne, lebo botanicky sa nejedná o žiaden strom, ale jedná sa o krík. Na tomto dome môžete vidieť typické balkóny drevené, ktoré tu boli veľmi často používané, ale nedajte sa oklamať. Majitelia týchto domov si to nestavali kvôli tomu, aby tam mohli piť kávičky alebo fajčiť, ale boli to servisné alebo obslužné balkóny pre služobníctvo, lebo práve všetky zásoby, všetok tovar, žijeme na ostrove, takže nebolo to úplne jednoduché sa dostať k veciam. Takže tie rodiny, keď si priniesli veci, tak sa skladovali práve v tých najvrchnejších poschodiach. A to kvôli tomu, aby tie potraviny neplesniveli, aj kvôli myšiam. Takže keď služobníctvo potrebovalo ísť do týchto miestností, ktoré boli narvané tovarom, tak používalo práve tieto servisné balkóny. Táto budova je prvá univerzitná budova na Kanárskych ostrovoch a prvá univerzita na Tenerife. Momentálne sa do nej dostať nevieme, lebo dneska je v La Lagune fiesta, takže väčšina budov je pozatváraných, čo je v podstate dobré, lebo ak tie budovy chcete vidieť, tak budete musieť sa prísť pozrieť, nezoberiem vás všade. A táto univerzitná budova bola nalepená, alebo bola súčasťou obrovského kostola, ktorý vyhorel a momentálne sa nepoužíva. Výhoda La Laguny je, že tých ulic Starého mesta je tu viacej, takže viete sa prechádzať ulicou kľudnejšou, ktorá je vždy napríklad táto, že je tu minimum ľudí, ale už susedná ulica, alebo tá ďalšia, je už plná života. V La Lagune určite viete vidieť veľmi pekné množstvo obchodíkov, butikov. Toto je konkrétne obchod s topánkami, respektíve s obuvou, ktorú pripravujú, alebo teda šijú priamo tu v tomto obchode. Je to veľmi špecifický štýl, nemusí sa páčiť úplne každému, ale mne osobne sa tieto topánočky veľmi páčia. Jeden z asi najkrajších a z asi najväčších domov v La Lagune je práve tento pred nami, ktorý je, ako vidíte, na to, že to je dom, v ktorom žila jedna rodina, naozaj veľmi, veľmi pekný. Momentálne v ňom sídli a býva tenerifský biskup. Tak ako vždy som sa spýtal strážnika, či sa do tohto domu môžem ísť pozrieť, tak pozrite sa, aké je tu krásne atrium so záhradkou, s pomarančovými dvomi stromami a zase s vodným prvkom, s fontánou, kde určite pod ňou v minulosti bola zásobáreň vody, ktorá sa zbierala zo strechy. Táto koloniálna architektúra je typická tým, že všetky domy majú plus minus podobný koncept. To znamená, že keď sa vojde, je to štvorcová budova, v ktorej strede je takéto pekné atrium, vo väčšine prípadov so zeleňou.
Predstavte si ten rok 1500-1600, keď tu tie rodiny žili, to ešte neboli televízie, neboli sociálne siete, takže rodiny tu trávili spoločný čas. Keďže tento dom je naozaj obrovský, tak má ešte takúto menšiu bočnú záhradu s obrovskými palmami, ktoré sú momentálne za mnou. A opäť, ako vidíte, stavba z lavového kameňa a z dreva. To drevo bolo použité z kanárskych borovíc, ktoré sú špecifické tým, že majú príliš veľa v sebe živice a takto drevo naozaj nebolo treba nejakým spôsobom ošetrovať a ešte dnes, po viac ako 500 rokoch, vie z neho vytekať živica. Za domom sa tiež nachádza väčšia záhrada, ktorá ale není sprístupnená verejnosti. Tu používa biskup a jeho personál pre vlastné účely. Ďalšia budova, ktorá vyzerá, že je otvorená, je múzeum. Mi teraz chodí hlavou, že ja hlava deravá a maková, som si zabudol zobrať mikiny a hoci ľuďom hovorím, keď ideme do lagúny, prosím vás, berte si so sebou mikiny, vie tu byť chladno, tak obuvníkové deti chodia bose a ja som túto vec takisto podcenil. Má tu byť dneska veľká fiesta, majú tam byť aj rôzne vystúpenia, takže verím tomu, že to chladno vydržím a nebudem musieť odtiaľto zutekať, keďže nemáme mikinu. Tuto je taká studnička, o ktorej sa samozrejme, ako o väčšine studničiek v budovách alebo v hradoch, šíria nejaké mýty a nejaké príbehy, ale tento vám prezradím iba osobne, keď sem prídete. Za týmto domom tiež sa nachádza ďalšia záhrada, takýto parčík so stromami. A sú tu ešte ukázané minimálne na plagáte koče, ktoré sa v tomto dome používali, alebo ktoré táto rodina používala. Takže pozrite, aké pekné staré koče sa tu nachádzajú. A ak ma pamäť neklame, tak keď prišiel španielský král, tak jazdil na jednom z týchto kočov. Tým, že toto mesto je chránené UNESCO, tak už majitelia, respektíve dediči týchto domov si nemôžu s tými domami v starom meste robiť, čo chcú. Nemôžu robiť fasády, aké chcú, nemôžu nadstavovať, dostavovať. Musia rešpektovať tú pôvodnú koloniálnu architektúru, ktorá určite, ako aj vidíte, má svoje čaro. Skúsim vás zobrať ešte do tohto ďalšieho domu, ktorý dnes už není domom, ale je z neho urobený hotel s desiatkami hotelových izieb. A tento dom patril rodine, ktorej biznisom bolo pestovanie tabaku a výroba cigár. Opäť, keď vchádzame, tak v tomto dome nemôže chýbať atrium. Sú tu samozrejme hoteloví hostia. A ešte v tejto časti sú pozostatky z výroby cigár. Takže sušené tabakové listy a jeden zo stolov, na ktorom sa cigary šúlali. Nebol by som to ja, keby som si v tomto meste nenašiel nejakú peknú kaviarničku, kde si môžem dať, hádajte čo. Pre všetkých bezlepkáčov a bezlaktózových veľmi dobrá správa. Je tu takáto pekná pekárnička, ktorá má v ponuke čisto bezlepkový a bezlaktózový sortiment. Nachádzajú sa tam aj nejaké sladké koláčiky, nachádzajú sa tam rôzne plnené chleby. Kúpil som si takúto červenú sušienku, maslovú, úžasná. Pred chvíľočkou som prešiel Starbucks, nič zlom, ale určite Starbucks není niečo, čo by som ja chcel svojimi centami podporovať. Takže radšej chcem si nájsť nejakú peknú kaviarničku, lokálnu a radšej dať tých pár centov niekomu lokálnemu. Keď som sem išiel, tak som sa tak tešil v tom aute, jak vám to tu všetko ukážem a čo všetko vám porozprávam. Ale neviem, v tom procese mi to proste prišlo také, že a čo vám ukážem potom, keď sem prídete naozaj. Takže
Tie moje predchádzajúce storky, prosím, berte ako nejakú ochutnávku, nejaký taký teasing na toto krásne mesto a verte tomu, schováva veľmi veľa pekných miest, úžasných vecí, zákutí, ale to už naozaj si dáme, keď tu budete osobne spolu a v tom autentickom prostredí. Čaute.